Právě teď začíná Studio Relax. Krásne Vánoce, priatelia. Dnešným hosťom je hrdinka z najobľúbenejších českých a slovenských rozprávok vianočných Popoluška. Pre našich českých občanov Popelka. Popelko, vítáme tě tady u nás. Moc se mi líbí tvůj fit umouněnej od popela. Ďakujem. Máme tady pro tebe scorekartu. To znamená, máme pro tebe nachystaných 5 aktivit. Za každou aktivitu můžeš dostat maximálně 10 bodů, dohromady teda nejvyšší počet je 50 a uvidíme, jak si v tom povedeš. Daj si v kľude cukrový, ja už som toho prejedený, lebo teraz je to vianočné obdobia. Ja iba sedím pred telkou, pozerám rozprávky, Popelku stále dookola, iba im to cukrovín. Ale poďme na začiatok, poďme na otázky na teba, na dnešného hostia. Kolik je ti let vlastně? To jsem nikdy nevěděla, nezjistila. To sa presa nehovorí. Ale no tak nám aspoň povedz, či si zadaná alebo nezadaná. Teraz už áno. Co nejradši děláš? Tak najradšej jazdím... Na kom? Na koni predsa. No? Na koni, hrám sa, ale teda rozprávam sa s mojou sobou Rozálkou, strieľam z kuše, ale teraz už mám samozrejme aj manželské povinnosti. Na co jsi v životě taková jako nejpyšnější? Asi na to, že som bola vždy sama sebou. To je hezké. OK, a Popoluška akože určite na tom TikToku a Instagrame fičí tiež, sleduje TikTok, Relax Čo to štúdia. je? Ty nemáš priemerný čas strávaný na telefónu? Nie, ja nemám telefon, čo je TikTok? Si pekne divná. Bláho. No dobře, pověz mi, jaký film nebo případně seriál bys doporučila svým kamarádům nebo tady divákům Studia Relax? To je veľmi ťažká otázka. Určite by som vám odporúčila 3 oriešky pre Popolušku. Nečakane. Jak jinak? A aký je tvoj obľúbený song, ktorý si púšťaš stále s tvojim manželom dookola? A splníte si tie vaše manželské povinnosti? 3 oriešky pre Popolušku. Nečakane. Je někdo, kromě tvýho třeba manžela, koho obdivuješ? Svojho kráľovského otca. OK, a obľúbená príchuť Relaxu? No škoda, že nemáte orieškovou, ale jablko je tiež fajn. Za tieto odpovede za mňa 10 bodov, pretože splnila všetky očakávania, ktoré sme mali. 10 bodov je tvojich a my sa posúvame ďalej. Slepá rozpoznávačka. Toto musíš si dať na oči našu škrabošku, ktorú dávame každému hostovi. A tvojou úlohou bude čo najrýchlejšom čase zistiť príchuť Relaxu. Jablko to nebude. A budú to oříšky? Ne, nebudú. 3, 2, 1, štart. Toto mi pripomína mango. Stop! 14:38. Je to tam! A to mango? to mango. Za 14 sekúnd moja zlatá Popelka získavaš 4 body. Popelko, máme tady pro tebe ohnivou čaši, takový jako otázky na tělo. No poď. Kolik dnů ses nejdéle nesprchovala? No a to mi povedz pravdu. Lebo tam, keď si bola zajatá od tých dvoch tchýní, nebo co to je, tak tam ťa určite Nenechali nepúšťali. sprchovať. No. A oni mi dali vodu s mydlom. A preto sa treba sprchovať každý deň. I v těch horších podmínkách. Áno. Tohle byla upřímná odpověď, já přemýšlím, kolik přidáme bodů. Má 2 tam, tak... Plus 5, 7. Čo Plus ti na 5? to? Môže byť? A teraz aktivita od hosta, niečo, na čo som sa ja najviac tešil, pretože Popelka si mala niečo pre nás pripraviť. Ako každý host v našom štúdiu Relax. Popelka, čo budeme dnes robiť? Budete strieľať z kuše. Aj v tomto oblečení od Jasminky? Áno. Tak dnešnou aktivitou je to, že ja vás naučím, ako správne strieľať z kuše. Opatrne? Strieľali ste niekedy z kuše? Ne. Já na dětském táboře, kdysi dávno. Tak sa ukáž. Do plechovky? jo? Jo. Jo, tam nemá žádný mířítko tady. Ja nie. Áno! OK. Pro mě je nejtěžší nandat tam ten šíp, takhle vám to povím. Skúsim trafiť túto gulu na tom. Dobre? To praskne. ale trafil som. Ale ty sa ukáž, ako si dobrá v strieľaní, Popelka. Keď si prišla s týmto nápadom za nami, malo by ti to ísť jedna radosť. Ty si zestrelila dron? Ako chápem, že my to máme krásny výhľad na nebe, ale že si trafila zrovna dron, Jak? tak... To je Počkaj, ale to je dron Vojtíku. To je Vojtíkov Tak ja dron. som vám hovorila, že ja to Počkaj. viem a ja vás to naučím. Počkaj, tak Vojtík musí byť niekde tu, keď tu mal dron. Ktorý sme len Si tak tady? zestrelili. Vlastního osudu ptáš, rozvíc a zítra si dáš.
Představ si, že v kapse oříšek máš a ten ti dá moc vyzrát. Nadych do sílencí. Pojďte s náma. Chtějí to dráhu skřížit. Představ si, že v kapse oříšek Hezký, pojď, máš jediná to znáš. a ten ti dá moc vyzrát. To je naše popeluška. Věř mi, že to je ta na světě nejlepší zpráva. Když se odmizí, stane se zázrak. Možná, kdo jen to pozná. Ještě jednou, věř mi, že to je ta na světě nejlepší zpráva. Kousek třech oříšků někdo ti dává. Děkujeme, že koukáte na Studio Relax. Že koukáte na Studio Relax. Hezký Vánoce všem.